Panholec je pripravené logistické a priemyselné územie s kompletne vybudovanými inžinierskými sieťami. Nachádza sa v tesnej blízkosti mesta Pezinok smerom na Šenkvice s výbornou dopravnou dostupnosťou. Územie má rozlohu 126 000 m². Vnútroareálové siete sú už kompletne vybudované. Prístupové cesty, chodníky, splašková a dažďová kanalizácia, prípojka VN/NN, prípojka vodovodu, plynu a optická sieť. Na pozemkoch je možné postaviť 3 veľké haly, každá o výmere 19 000 m² s výškou 15 metrov. Je vydané rozhodnutie o umiestnení stavieb. Toto územie je ideálne miesto pre výstavbu administratívnych, logistických a skladových priestorov, výrobných hál, showroomov alebo iných priemyselných objektov. Rovnako je toto územie výhodné pre firmy, ktoré hľadajú strategické umiestnenie pre ich podnikanie a plánujú výstavbu v tomto regióne. Je možné začať s výstavbou vašej administratívnej alebo logistickej prevádzky, výrobnej haly, skladu, showroomu prakticky okamžite. Náš tím je pripravený vám pomôcť s návrhom a inžinieringom vašej novej prevádzky. Výborná dopravná dostupnosť k mestu Pezinok ako aj k diaľnici D1 je veľkou výhodou. Územie bude v budúcnosti priamo napojené a vyústené na nový diaľničný obchvat Malokarpatského regiónu. Jedná sa o schválený projekt dopravného napojenia Bratislavského samosprávneho kraja. Nepremeškajte jedinečnú príležitosť pre investíciu do vášho podnikania. Počet pozemkov je obmedzený.